Dobre, počúvajte ma sem do očka, trošku neskoro, vždy lepšie ako nikdy. Máme tu SSP jednotku, máme tu SSP 5, máme tu SSP 18, kámo, čo všetko mám vôbec. Tentokrát má veľmi originálnu SSP 2. Takže, SSP 2, dizajnovo taká celkom klasika, ktorá pripomína kladivo. To znamená, že fakt, keď niekomu budete chcieť zabiť klince, lebo mu manželka nadrbala na krivý obraz. Samozrejme aj nejaké funkčné veci vo svojom dizajne, napríklad tento grip, čili UL style, dopomáha to k tomu, ako? Hexagony? Aha. Čili UL style, s tým, že to dopomáha k tomu, aby sa vám zbraň nešmíkala, takisto to dizajnovo spravil aj na záver, aby ste mohli jednoduchšie proste záver ťahať ako taký. Tu máte detail, proste klasicky. Oproti SSP 5, je to naozaj ťažšie kladivo, s tým, že má aj väčší kick systém, to znamená, že to kickuje ako svinia a máte pocit, ako keby ste fakt zbíjali nejaké špendlíky. Čo nie je úplne špatné, lebo máte potom pocit, že máte v ruke poriadnu ganu. SSP 5 si zobrala aj TDC-čkový hop-up, ktorý máte rovno tu. To znamená, že si viete malým imbusovým kľúčom nastaviť hneď na mieste hop-up, keby náhodou čokoľvek. Takisto tu máte systém adaptívneho púzdra, ako napríklad, ktoré mám momentálne na SS5-ke. Hej, klasicky si sem viete namontovať tú istú montáž, použiť púzdro, ktoré už možno máte. Také rozdiely medzi SSP5 a SSP2 sú samozrejme veľkosť. Novrich chcel pravdepodobne niečo menšie, niečo v budžete, pretože táto pištol stojí okolo 150 eur, než to táto 300 eur, takže rozdiel tam máme naozaj obrovský. V package dostávame to, že pištol ako taká dvíha 45-ky. Dneska som s tým hral, krásne to strieľa, bez problémov, out of the box. Myslím si, že je veľká paradenka. Ako som spomínal, fakt to kikuje, vyskúšam teraz. Vôbec to není trapas. Nádhera. Keď to budete používať v lete, tak to bude kikovať ešte viacej. Tým, že momentálne tam mám pacnutý a nimrodiacký black gas. Viete, ako to teraz je s Nimrodom, že tam pchá viacej silikónu než plynu samotného. No to potom tak aj dopadá. Pištol ma naozaj oslovila tým, ako strieľa. Samozrejme, je to taký budget komplex. To znamená, že OK, není to SSP 5, ktorá má oveľa dlhšiu hlaveň. To vlastne spôsobuje, že vám to urobí nejaký ten väčší a presnejší dostrel. Ale samozrejme, aj tu môžete čakať naozaj veľmi precíznu strelbu. Aspoň čo som teraz skúšal, proste v lehu som len proste videl týpka. Jednou rukou som na neho namieril a na ránu som ho supol cez kriky. Za to samozrejme v istej miere môžu aj tie 45-ky, ktoré som do toho naladoval. Jeden plus oproti SSP 5 je, že tam môžete dať bez problémov aj 25-ky a hopuje vám to stále rovnako krásne. To SSP 5 nie je úplne možné, lebo je dizajnovaná hlavne na tie ťažšie gule. Kikuje aj hlavne preto, lebo nie je úplne split side, ako napríklad SSP 5. Hej, vysvetlím. Hej, to je toto. V tejto verzii máte vlastne split jak len takto. Jo? Je super, že to vynecháva také tie problémy, ako máte napríklad u večkových zbraní, že sa vám hýbe barel, čo spôsobuje nejakú tú nepríjemnú nepresnosť. Túto máte eliminované, takže za mňa veľké plus. Ešte väčšie plus je to, že pokiaľ si tento mesiac členom na mojom YouTube channeli, tak sa zaraďuješ do losovania o Novrich SSP 2, jo? A tým chcem vlastne pripomenúť, že tento chlapec, tu, ktorého teraz vidíte, by sa mi akože mohol ozvať na Instagram, pretože vyhral SSP 18. Máš na to 2 týždne. Ak do 2 týždňov nepríde od teba správa, vylosujem ďalej. Žiaľ.